Tak to nech sa páči pre vás. To je zrkadielko. Keď sa ví, Mirka, toto budem lízať celý svoj život. Ukážte najskôr takto, aby som ukázal, že čo všetko, aké cukríky vyrábate. Moje obľúbené. Ďakujem pekne za oslovo. Vaše obľúbené. Nech sa páči. Nech sa páči. Chce mi moje. Nie. Vy ukážujem. Mirka, aj za oslovenie. Čo to je? To sú cukríky. To sú tie roxy, také nakrájané vlastne. To sú také nasekané. Sekáme. Chodia aj dospeláci, že chcú pre seba cukríky? Áno. Akú najšpeciálnejšiu vec ste vyrábali z takejto cukríkovej hmoty? Autíčka sú veľmi obľúbené. Naozaj, teraz mi nenapadá, lietadla sme robili, autobus sme robili, všetko možné. Toto je znak toho, že to robíte dobre. Mirka, jeden alebo dva pred jedlom a na lečno, alebo ja už za tabletkách. Nekúsať, smúľať. Nie, pozor na zubky. Smúľame. Smúľať. Sa nemá kúsať? Sú lepšie, keď zacmúľajú. A vy ste si to dali naraz to už, lebo ja to asi nezvládnem. Daj si to do Skús paličkou začať. Ale toto je inkognitiacké, originálne, pekné. Ako dlho trvá výroba tohoto? Povedzte, že veľmi dlho, budeme si to viac vážiť. Veľmi dlho. To nás teší, ďakujeme veľmi pekne. Nech sa vám darí. Robíte krásnu, sladkú prácu a robí ju Miroslava Osiska.